Toto je Twin Talk. Tvoj rozvoj. Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti Twin Talk. A dnes sa ideme s Marekom rozprávať o veľmi zaujímavej téme, ktorá sa týka osobnosti. Nie ale hociakých osobností, sú to osobnosti v nás, v našom vnútri, pretože každý z nás má v sebe viacero osobností a pritom vôbec možno aj netušíte o tom, že aké to sú, alebo aké by to možno mali byť. Takže poďme sa o tom rozprávať viacej, bližšie. Čo si, Marek, ty predstavuješ pod tým, že keď máš v sebe viac osobností? Uh, No, najprv to znie ako nejaká a, psychiatria, hej, že mám nejakú schizofréniu a mám viaceré osobnosti. A rozstrojené. A rozstrojená osobnosť a tak ďalej. Ale fakt, ja si myslím, že ono to naozaj tak je. Preto sme túto tému nejakým spôsobom povedali, že ideme sa o tom rozprávať. Lebo ja si predstavujem o tom, že nie vždy som to ja taký, ako chcem byť. Čiže niekedy sa zo mňa stane človek, ktorý reaguje na situácie inak, ako by za normálnych okolností reagoval. A my len potrebujeme prísť na to, že kedy sa z nás stáva taká iná osobnosť, kedy reagujem inak, kedy proste to celé ako keby cítim sa inak a tak ďalej. Lebo keď to neidentifikujeme, tak si myslím, že môžu prísť aj nejaké problémy a potom, potom to má nejaký aj dopad na, na rozhodnutia, ktoré robíme. Uh -huh. Dobre, ja dám rovno jeden príklad, hej, čo sa aj mne častokrát deje, lebo a, ja to sám na sebe vnímam, aj teda si uvedomujem, že už s tými osobnostmi nejakým spôsobom pracujem. Volá, kedy som ale nepracoval, neuvedomoval som si to a vznikali konflikty aj vo vzťahu, hej, aj medzi nami, pretože a, ja som priamo čiari typ človeka. Na rovinu proste poviem veci. Sú ale časti dňa... Kedy nie som pramočiari a dá sa som bez problémov srandovať, rozprávať všetko v určitých fázach, ale aj my sme sa v kuse sekali, hádali, hej, pretože sme nevedeli chápať tie naše osobnosti. Mm -hmm. Pretože uvediem príklad, keď robím biznis a už som hlavou nastavený, že biznis, že už sa sústredím, fokusujem, riešim veci. Keď mi zavolá manželka, že niečo, ča vec, láska počúva hento, tak poviem, áno, nemôžem, prepač. Presne tak. To a už je tá potom osobnosť, sa urazí. To je tá osobnosť, kedy ty si nastavíš na biznis a neriešim súkromie a nemám časa vykecavať o somarinách s rodičmi, s kamarátmi a tak ďalej. Proste riešim biznis. Presne. Čiže keď sa ťa opýta, ako sa máš, tak ty, dobre, čo potrebuješ. Uh -huh. Presne tak. Presne tak. A toto si malo ľudí uvedomuje, hej, že, že naozaj sú fázy u každého človeka, kedy má proste niečo, že buď sa musí sústrediť, alebo je hlavou úplne v nejakej inej, časti toho dňa, čo je pre ňo dôležitá a rieši úplne iné veci, ako niekto iný možno nastavený môže byť. Hej, pretože ja to aj presne vnímam vo fitku. Niekto je nastavený vo fitku, že však idem sa baviť, idem si to užiť, idem keď sa s kamošom, s ktorým tam idem. A niekto, ako napríklad ja vo fitku, sluchotka v ušiach, nechcem nikoho počuť, fokus. Hej? A keď sa ma niekto niečo pýta, hej, huh? A ja pritom niekto mi môže aj kývať, alebo sa na mňa usmievať, alebo niečo a ja ho možno aj nevidím, aj keď sa na neho pozerám, lebo mám fokus v hlave a sústredím sa na svoje veci. Ale na druhú stranu sú ľudia, ktorí toto nerozlišujú, že príjem do kanclu, ale stále som ten, ten synček, tak to hmm, nazvem, ten, ten Príjem do kanclu, že... Áno, maminka. Áno, maminka. Čo prosím? A som schopný sa hodinu rozprávať s mamou, keď mám sa fokusovať na biznis. Áno, kúpim ti ten chlieb že som vlastne, že som v práci ten uh, syn, že je rola syna. A podľa uh -huh. mňa toto je presne to, že ja si potrebujem uvedomať, kedy som biznismen, kedy som kamarát, kedy som rodič, kedy som syn, kedy som ten lenivec. Kedy som lenivec, presne to je osobnosť dôležitá, osobnosť lenivca, že niekto sa možno za to, že sa mu nič nechce, nejakým spôsobom ničí vnútorne, ale treba prijať, že nie vždy je dobré byť namotivovaný, nie vždy je dobré byť osobnosť, ja to nazvam, že športovca. Uh -huh. Alebo toho makača. Toho makača. Biznismena. Presne tak. Niekedy je proste dobré si povedať, nič sa mi nechce. Dobre, tak teraz som lenivec. Teraz o mňa hovorí lenivec. Ale ja mám nárok, keď som celý týždeň makal, teraz byť tú chvíľu ten lenivec. A nič sa mi nechce a nehajte ma tak a pohodia, ja oddychujem a tak ďalej a je to dobre to prijať. Pustím si aj povedzme Netflix doma, Áno. keď viem, že mám úspešný deň za sebou. Neha to tak plynuť. Ale nie je dobre byť len vec, keď mám sa fokusovať na robotu. Vtedy sa potrebujem prepnúť a ja musím vedieť, že čo je ten spúšťač, ktorý zo mňa spraví... Tie trigre. Tie trigre, ako to Radek vraví, že čo je ten spúšťač k tomu, aby sa zo mňa stal ten biznismen. Čo je ten spúšťač, keď prídem z práce domov a som v hlave biznismen a mám v hlave všetky problémy, ktoré riešim a veci. A ešte celého dňa si to potrebuješ analyzovať, dňa čo si potrebujem zabudol. zhodnotiť si to celé, čo som, čo spravím. Ja potrebujem sa prepnúť na level toho rodiča alebo na level toho manžela, manžela partnera. Keď to nespravím, prídu nejaké hádky, prídu problémy, lebo stále máte v hlavu v biznise. A veľa ľudí presne robí toto, že keď je doma, tak rieši robotu, keď je v robote, tak rieši to, čo je doma. Ja možno, keby sa toto spraví, takýto detail, že vlastne, keď prídem domov, aspoň ja to teraz robím tak, že hneď vás víta pes, hej, my teraz máme šteniatko, tak hneď proste prídem domov a hneď ho vidím, pre mňa to je spúšť až toho, že super, odkladám telefón a už som proste tam, som pre toho psíka, nechcem povedať, že otec, ale hej, som tam proste ten, Otecko. ten manžel. A definuje sa sedemmesačný pes ako štenia? Či je to tvoje 5 mesačný, 5 mesačný, hej, do roka je to ešte štenia. Je to ako keby také dieťatko a stále je. Ale, ale, som ten manžel, som ten človek, ktorý rieši presne to, že ideme kúpiť koberec. Ktorý rieši presne to, že kam pôjdeme cez víkend, pôjdeme pozrieť rodičov, čo nám chýba na nákup a už nerieši v hlave, že neschválili nám toto, toto nám prešlo, toto ideme riešiť, tam teraz ideme riešiť veci. Už je proste ten človek, ktorý rieši bežné, jednoduché Problémy by som to tak nazval. Kde sa prejsť? Presne tak. A potom zase, keď je ráno, tak už sa musím prepnúť, som športovec. A čo idem dneska spraviť? Ako sa idem nastaviť do dňa? A tak ďalej, a tak ďalej. Že tie osobnosti ja potrebujem vedieť rozlišovať. Keď s tým budem žiť, že teraz som toto, teraz som toto, tak v tom živote môže byť taká, možno, možno nehovorím úplne pravdu, niekto by možno nesúhlasil, ale je tak, taký, taká väčšia pohoda a väčšia kontrola. Uh -huh. Nad tým súhlasím, fungovaním. úplne súhlasím, lebo, ale toto je presne to, čo by sa malo aj komunikovať, už vo vzťahu, alebo tak aj my, keď komunikujeme v biznise spolu, že tie očakávania jeden od druhého, v akej človek fáze a tak ďalej, pretože potom vznikajú nedorozumenia, že keď my sme doma fungovali, ja som bol v hlave, že riešil som nejaký projekt, hej, a, a to bolo presne o tom, že na niečo sa sústredím, mám nejaký couching, mám nejaké možno, možno ťažšie stretnutie predo mňa, na ktoré sa pripravujem v hlave. Hej, a potom aj Stanka začne rozprávať niečo, hej, a ona rieši aj oblečenie, niečo, čo našla, že nepozrieme zlatko toto a hento, tak proste častokrát ja ju nepočúvam, hej, pretože sa sústredím na to moje stretnutie, som v hlave úplne inak prepnutá osobnosť, hej, teda <laughs> prepnutá v tom, že som ten biznismen, aj keď prepnutý možno občasom, ale to je presne o tom, že ja som mi to musel odkomunikovať, a iba poviem, zlatko, prepaš, sústred sa na iné. Ona chápe, že dobre, vtedy užitok zo mňa nemá, ale ja viem, že potom povieme jej, že vieme to večer poriešiť, dobre? Alebo keď mi dneska mi poslala tiež niečo, že povri sa, toto som našla na internete nejaký jej projekt, čo ona chce. Ja, super, cez víkend, keď budeme spolu doma, vieme na to povrieť, vieme si to naštudovať. Ale vie, že cez týždeň mám fokus úplne inde, ajbo mi ma to vyrušovalo, takže sa takýmto spôsobom keď sa zladíme, zrazu je to super. Veľa ľudí podľa nás tým má problém. Hej? Súhlasím a toto je jedna strana, ako sa o tom vieme baviť. A by som ešte povedal, že môže byť, tie osobnosti vo mne môžeme vnímať aj tak, že máme nejaký vnútorný hlas, vnútorný monológ, každý z nás ho má, ktorý nám hovorí niečo. A buď nám ten vnútorný monológ hovorí, že máš na to, dáš to, poď do toho, vyskúšaj to, však keď nevyskúšaš, tak nezistíš. Alebo je tam druhá strana a to je ten vnútorný monológ, ktorý nám vraví, ani do toho nechoď, zle to dopadne. Čo keď to spraví, že nakoniec ťa ešte zhejtujú. Uh -huh. Čo keď sa do toho dostaneš a toto vykašli sa na to, však nepotrebuješ to. Marečko, lahni si. Lahni si radšej. <laughs> Hej, presne, že nechod cvičiť, však odýchni si radšej, pôjdeš večer. A večer aj tak ťa nepoudeš. bolí prsník. Bolí ťa niečo, nechoď. Hej, neviem, teba možno prsník, ja môžu nohy alebo dačo. <laughs> Proste. A toto je to, že a potrebujeme mať pod kontrolou ten náš vnútorný monológ a uvedomiť si, že aká naša osobnosť ku nám hovorí. Či je to ten makač, alebo je to ten lenivec a v akom momente chceme, aby ku nám tá osobnosť hovorila. Keď som pripravený ísť cvičiť, tak ku nám nemôže hovoriť lenivec. Mhm. Ale keď je víkend, tak ja nechcem, aby ku mne hovoril makač, keď som celý týždeň drela potrebujem nabrať energiu. Čiže ak je pracovný deň a chcem ísť cvičiť, ja musím počúvať toho makača. A takto by sme si to mali naozaj vedieť s tým pracovať, vedieť to nejakým spôsobom mať pod kontrolou, lebo keď nemáme, tak reagujeme na to, čo nám telo hovorí. A to je väčšinou to, čo nechceme a potom prídu tie výsledky, ktoré vlastne si nežiadame. Že potom sú presne tie ľudia v negatívnych emóciách, nechce sa im dokopať do veci. Toto som si uvedomil aj skoro v biznise, ešte keď som v Edimburgu bol a riešil svoj prvý biznis, že naozaj ja si potrebujem čas rozdieliť. Ľudia, ktorí majú problém, Hej, nejakým spôsobom presne toto rieši tie osobnosti a vedieť, že raz som študent, že raz som kamarát, hej, ja užívam si, že raz som biznismen, že raz som športovec, hej, že raz som partner, že raz som syn. A to sú tie veci, kedy ľudia, pokiaľ si to nezadelia a fyzicky alebo teda aj psychicky, že nespravia ten klik, tak sa nevedia zmeniť. Preto ja teda vždy som si to sa snažil všetku zadelovať, že... Od 10. do 12. riešim biznis a ja som vedel, že som si vypol notifikácie, že som si vypol všetko, keď mi niekto volal, prepač, nemôžem teraz ozven sa o dve hodiny. He. A automaticky ja som vedel, že mám v tých dvoch hodinách čas na biznis. Keď sme riešili problémy vtedy s frajerkou, čokoľvek to bolo, v rámci toho časového rozpetia, prepač, nemôžem. Aj keď som bol nasratý, aj keď ona bola nasratá, mobil preč neriešim. Ja viem, že to počká a viem, že poviem, prepač, nemôžem ozven sa ti mám robotu. A väčšinou vždy to všetci pochopili. Hej. Ten človek nevie, akú situáciu ty riešiš. Preň ho je to naliehavé, ale on nevie, čo ty riešiš. Možno riešiš proste ťažkú situáciu, ktorú on si nevie ani predstaviť. A on musí pochopiť, že ty nemáš teraz fokus a, alebo pozornosť riešiť jeho problém, lebo ťa nejakým spôsobom intervenuje v momente, ktorý není vhodný. Mm -hmm. Ty potrebuješ vedieť, nie, ani na tým teraz nemôžem rozmýšľať, riešim úplne iné dôležité dačo. Toto nepočka, musí to počkať. Prepač, toto je pre mňa tiež dôležité. Tam treba samozrejme rovnako, aj to je cvik, nájsť ten jazyk, ktorým to prezentuješ, aby to nebolo tvrdé, že, vieš čo, daj mi pokoj, paldo. Mm -hmm. hey, aby to bolo naozaj o tom, že aby ten človek pochopil, vedel, že prepažne môžem teraz, lebo aj toto boli tie konflikty, ktoré sme potom v kuse riešili, zazerali sme stále po sebe. Stále riešime, lebo ty stále si čiari. Ty si takisto, ja v kuse ten agresor potom. Ale to sú presne tie veci, že naučíš sa to, v tom procese, že už dobre, chápem, rieši svoje hovadiny. A potom to časom hej, aj zistí, že naozaj vie ten človek vychádzať a večer už sa vieme porozprávať o hocičom keď ano. vychladneme, keď už máme iný fokus, hej, a tak ďalej. Takže, a to je jedna časť, podľa mňa, že ľudia by si to mali vedieť zadeliť v rámci času, v dni, že proste vieš, že teraz som ja neviem, v kancelárii, alebo teraz som v škole a neriešim vzťahové veci, na to mám večer, kedy si môžem sadnúť s frajerkou, porozprávať sa a nie, že riešim biznis, ale v hlave v sa mi odohráva niečo, proste musím to vedieť nejako vytiesnúť a prepnúť sa do toho módu. A druhý ale možný spôsob je presne to, čo aj je odporúčané, že vedieť fyzicky tieto veci meniť. Ako ty si povedal, že prídeš domov a máš tam psa, že automaticky vieš, že pre teba je pes, spúšťaš z toho, že sa prepínaš do role pohodiáka, partnera, hej, oca tvojho. Ale aj autánča. to je cvik, není to automatika. Niečo, Jasné. čo treba sa naučiť prepnúť a stále sa to nedarí hneď na začiatku. Je to proste o tom, to testovať a stále sú problémy a ešte manželka mi povie, že stále rozmýšľaš nad robotou, stále držíš telefón v ruke a ja si vtedy musím uvedomiť, že dorí fakt. A hneď to pokladám, a hneď prestávam. Si to, čo trénuješ. Takže vždy je v tom cvik, hej, niekedy proste treba spraviť iba, že zmením tvár a zrazu viem, že som biznismen. zrazu. A zrazu viem, že idem cvičiť a potrebujem úplne iné veci riešiť a oddychnúť aj ten mozog, hej. Niekomu pomôže, že ja neviem, ja si to napríklad teraz dávam, že vyniem výťahom, otvoria sa dvere, tu je ten líder. A idem. Hej? A už sa snažím dbať aj na tú chvôdzu, aj na to, ako ja idem. A tam stretneš mňa a vtedy si povieš ty koko, chcem byť taký. Teba nikdy nestretnem. <laughs> <laughs> a, teba nikdy nestretnem. A to je ale presne o tom, že už tam zase iné sebavedomie, iné rozmýšľanie, iné mentálne vzorce a potom, keď mi niekto sa ozve, že mi volá mama, v začiatku sa vždy urazil, ale poviem, mami, prepáč, teraz riešim iné veci, zavolám ti večer. A to sú potom tie veci, lebo už nemôžeš určité veci riešiť, keď máš fokus, že toto musím spraviť, tento musím spraviť, toto mi tento človek volal, túto asistentka tieto veci potrebuje a musíš proste už riešiť zase iné veci. Takže niekomu pomáhajú presne tieto veci, že prejde cez dvere a zmení sa mu zase toto, niekomu pomôže to, že odloží mobil. Pochopili sme. Toľko osobnostiam v nás. Veríme, že toto dalo niečo aj vám. Ešte veľa tém, o ktorých by sme sa vedeli rozprávať, ale o tom na budúce. Ďakujeme za sledovanie. Ak chcete niečo viacej o nás, máme Instagramy, máme YouTube kanál, máme web. Nech sa páči. Držím palce na vašom progrese. Kvasnička z kom. Čaute. Ahoj.